Rozhodla som sa urobiť ďalšie video. V prvom rade by som sa rada vyjadrila k tej problematike nedostatku spodnej vody, klasickej vody, teda už na Slovensku, čo vzniká vlastne vyrubovaním našich lesov. Kto z toho má profit? Otázka. Kto sa dostal v poslednej dobe do vlády? Kto má spojitosť so spracovaním drevnej hmoty? A takisto, prirodzené prostredie pre medveďov sa týmto pádom likviduje a tak sa nečudujme, že sa medvede odrazu objavujú v nížinách, v dolinách a v dedinách. Čím to asi tak bude? Kto z toho bude mať prospech? Zase niekto, kto má blízko k poľovaniu. Áno, vážený. A momentálne sa chcem vyjadriť k téme vybíjania domáceho dobytka, ktoré je umelo vytvorené pre potrestanie slovenského národa a vyhľadovanie slovenského národa, tak ako amortizovanie ich majetku tým, že si budú musieť kupovať napichané mRNA vakcínami drahé mäso. Takže, vážení, celé zlé. Naša vládna garnitúra nezvláda manažiu celej problematiky, ktorú si vlastne nechala na seba natiahnuť, respektíve jej to vyhovuje, pretože naša vláda si neuvedomuje jednu vec. Tým, že toto Bruselu dovoluje, kvázi dali manažovať ľudí, ktorí sú tzv. Samozvaní odborníci, likvidovať našu samostatnosť potravinovú. Nechápu politici, že to bude mať neblahý dopad aj na nich samých. Odhliadnúť od toho, že vlastne na nás žijú, z nás žijú a z našich majetkov žijú, ktoré sa im istého dňa minú. A teraz sa vás pýtam, ako toto celé má logiku. Nemá. Momentálne naši politici si myslia, ako dobre robia, ako nás pekne nechajú likvidovať, očkovať, nechávať stravovať nevhodnou stravou, ktorá má neblahé zdravotné dopady aj na nich samých. A pokiaľ nás zlikvidujú, aby vyhoveli Bruselu, v každom prípade budú ďalší v rade. Takže celé zle, vážení. Naši politici sa nezobudili, nepochopili, a v agende 2030 pokračujú, na konci celého reťazca budú oni sami. Chlapcom držím palce. A čo sa týka Národnej koalícii, chlapci, neskoro ste sa ozvali ohľadom nevhodnej manažie problematiky slintačky a krývačky. Ako vždy ste sa neskoro ozvali. Robíte si PR. No chlapci, ale neskoro. Možno, že Rudko, bojíš sa, že nebudeš môcť chodiť loviť vysokú zver, nebudeš si môcť nosiť maďarských kamarátov na polovačky, tak ste pochopili, že treba veľmi rýchlo nevhodnú manažiu slintačky krývačky zastaviť. Otázka je, či to nie je len povrchné PR pre, jak to voláš, dole hlavou kolísaných Slovákov. A okrem iného, neboj sa, nezabudli sme po voľbách, hlavne tých, čo ťa tlačili, včetne mňa, si nazval. Pamätáš sa ako? Odpad spoločnosti. Spodina. A ešte nezabudni, my sme tí odpadnutí aktivisti. Rudko, každý jeden z celého kútov Slovenska, každý jeden na teba zhliada. A ver, že týmto umelým PR-om, čo si urobil ohľadom slintačky a krývačky, si ľudí už nenakloníš. Aj tak ti držím palce. Prajem ti pekný deň. A ďakujem ti. Ohľadom toho bytu, ktorý spomínal pán Marek Šoun v Bratislave za lacnú korunu v drahej štvrti. Verím tomu, že si to spravil v dobrej viere pre buď Dušana Stríža, tajomníka Národnej koalície, alebo pre asistentku pána Ivana Ševčíka, Petru Grebačovu. Ďakujem, že si ma poslúchol. Prajem ti pekný deň. Aj vám, milí diváci.